hrám viacero postav, ktoré pôsobia na javisku v súvislosti so Slovenským národným povstaním. Hrám tam vojaka, ktorý nesie veniec na pomník Slovenského národného povstania. Hrám člena komisie, ktorý zapisuje a popri tom papá chlebičky. Pomáhala som, ako sa dalo. Partizána, respektíve ja nehrám partizána, ja hrám ruského vojaka, ruského žoldniera. A okrem toho tam hrám ešte jedného robotníka, ktorý má taký monológ, ktorý v rámci celého kontextu pôsobí veľmi smiešne, ale keď sa nad tým človek zamyslí, tak je to veľmi vážna téma toho, ako pospolitý ľud nadáva na všetko a relativizuje od komunizmu cez fašizmus všetky rôzne spoločenské situácie a ako keby zabúda na to, čo všetko nám napríklad priniesol 89. rok. Toto povstanie to bolo najzákernejšie protislovenské vystúpenie, rozumieš? Tak to je. Väčšina národa s povstaním nechcela mať nikdy spoločné, nikdy. Iba sme na ňom strašne doplatili. To bola protištátna činnosť. Zbúra proti slovenskému štátu. Vlastní zrada. Ja hrám tiež veľmi pestrú paletu postav. Začínam partizánom, bojazlivým. Potom hrám komunistického súdruha, niečo na spôsob Gottwalda. A zememerača. A potom hrám ešte učiteľa, tuším, že fyziky. Áno, člena komisie tiež. Ja som chcel byť vojak a nakoniec som sa stal hercom. Mám také tendencie národno-buditeľské, ale v poslednej dobe som pochopil, že človek nemôže urobiť v spoločnosti nejaký prevrat, pokiaľ nezačne od seba. Keby som mal povedať, či by som sa zúčastnil Slovenského národného povstania, pravdepodobne by som sa zúčastnil, neviem na akej úrovni, a či so zbraňou v ruke, alebo skôr ako nejaký človek, ktorý viac pomáha tak skryte. Myslím si to teraz, nie pod tlakom a nie v krízovej situácii. Veľmi rád by som vypil. Nič som tak milo nepil ako vodku. Vodku! Pred smárom! Vodku! Pred smárom! A tu zrazu srdce! Bum, bum, bum! Doktor zakázal vodku piť! Slovenské národné povstanie to bola naozaj dosť výnimočný moment v tých slovenských dejinách, pretože nie je veľa takých momentov, keď Slováci reálne naozaj zobrali zbrane do ruky a išli bojovať za niečo, čomu akože verili. Ale keď si to človek tak sprítomní a naozaj sa zamyslí nad tým, že by stál pred touto otázkou, tak to je veľmi ťažké rozhodnutie, lebo mnohí ľudia ostali pasívni, ale niektorí do toho išli, no. Ale neviem to naozaj odhadnúť, čo by som urobil ja. Keby sa to neudialo, tak by tá východisková pozícia Slovenska po vojne určite bola iná. Keby sme skončili s imidžom čisto fašistického štátu, tak to by bolo asi iné, ako to bolo. Náš pán riaditeľ Juraj Kukura sa opäť objaví na divadelných doskách. Ale nebude to v Bratislave. Ak ho budete chcieť vidieť hrať, musíte vycestovať vo februári do Prahy. Dovi! V divadle Arena nám záleží na životnom prostredí. Ako môžete vidieť, separujeme odpad. V prvom kontajneri môžete vidieť zmiešaný odpad, v druhom odpad z papiera a v treťom odpad z umelej hmoty.